Dobrá rada nad zlato, treba byť všímavý k signálom. Ak sa na teba dievča, žena, dlhšie pozerá, buď máš na košeli rozflaknutú horčicu, rozobnutý rásporok, prípadne ti trčí dlhý čierny chlop z ucha, alebo je možné, že sa jej páčiš. Ženy, hlavne na Slovensku, ťa až na svetlé výnimky neprídu priamo osloviť. Miesto toho ti dajú signál, aby si prvý krok spravil ty. Práve takým signálom je očný kontakt. Ak sa na teba baba pozerá, prípadne následne uhne pohľadom a opakovane sa na teba pozrie, keď k tomu nedaj Bože pridá úsmev, že väčšie gestá už očakávať od nej nemôžeš. Dáva ti vedieť, že sa máš chopiť šance a ťah je na tebe. A preto ty sprav toto. Opätuj jej pohľad, aj úsmev a s vystretým chrbtom sebavedomo prídeš k nej a jednoducho povieš: Ahoj, myslím, že my dvaja sme sa ešte nestretli, ale veľmi rád by som to zmenil. Volám sa Juro Jožo Fero. Ako sa voláš ty? A už to pôjde. Alebo aj nie. V každom prípade skúste to. Držím palce.